Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videu z Minecraftu. A dneska ideme hrať Survival. Bude to taká miniséria. Ideme na to. Takže spomnul som sa úplne desi v nejakej páľovej roky, či kde. Dobre, to by mohlo stačiť. A dúfam, že tu... Akorát som išiel povedať, že dúfam, že tu nebude tento sneh, pretože ak áno, tak by som bol už mŕtvý. Jo, keby ste sa pýtali, prečo tu mám takéto dve čudné knižky? Mám... Boha... Mám tu také dva črpeky, ktoré vlastne... Ja tu mám dve knižky. Jednu mám takúto. Tu si proste môžem vytvoriť portály. A vlastne keď si vytvorím tie portály, tak ja spravím normálny portál. Napríklad zelený. Potom pôjdem si neviem kde, hej, spravím si proste zelený portál doma, kde chcem bývať. A zoberiem si ďalšie zelené, napríklad takéto bloky a postavím ho niekde inde, tak ja sa vlastne teleportujem na to miesto, kde som postavil prvý portál. Hej. Toto je vysvetlené. Potom tu máme ešte teda toto. Toto je, ono to je vlastne... Tu máte nábytok. Hej, lampy. Hej, rôzne proste veci. A vlastne tam je nábytok a také kraviny. Ja ich absolútne nepotrebujem. Možno jediné to s tými portálmi, lebo len to neviem, ako sa robí. Chcel by som z tohto mať celkom dosť dlhú sériu. Toto nechám len tak tu na. No, blbé je na tom to, že som sa spavnul v zimnom biome. Väčšinou v zimnou biome nebývajú jaskyne. Takže... Jo, drevo crafting mám. Stinky. Tak. Dobre, mám dosť stonov teraz. Jo, potrebujem ešte pár stykov. Takže tak, bum, tak, bum.
Ďalej si spravím pec. Tu by som mal. Tak, skoro tak a dole. Takže teraz tu jeden majno dole. Prosím, nechcem není hlboký. Je tu hlboký, super. Počkaj, vedia, mám bloky. Momentálne drevo až tak nepotrebujem. Neskočilo mi to. Dobre. Idem sa momentálne pokúsiť nájsť iný biom, pretože v snežnom absolútne nechcem bývať. Už v ňom bývam na mojom svete, ktorý už hrám skoro 3 roky. To som zase rozvoj kravín, ktorý hrám asi tak skoro rok, no. Sorry za to, že račkujem, ale no tak račkujem, neposerte sa. Ty koko. Počkať, jak to, že tu je železo? Ja viem, že sa železo vyskytuje aj takto, ale že by takto... To mi nevychá. Tu ma nebolo ešte, nebolo. Tam som videl ešte železo. Tam je ďalšie. Haló, tu je nejak moc železa. Akože nie, že by som sa nemal. Ďalšie železo, ty gmara. Dobre. Polárber. Z teba padajú ryby, to je jedlo. Poď sem. Bibičky. Aspoň nejaké jedlo. Jaj. Dobre. Vytvoril by som si loď. Tak. Aha. Ale ja na to už nepotrebujem lopatu. Prečo som myslel, že som na to potreboval lopatu? Ježiš, veď crafting. Skoro som si zabudol crafting. Mám 7 ironov. To je fajn. Bude mi to stačiť tak na sekerku, krompáč. Jo, to je fajn. No tak, ideme drifty. Daj mi loď. A ideme. Kokos, to sa takto takto neovláda.
som... Tak to teda vlastne vybuchlo, no. Tak ti poviem. Ja som sa iba vrátil, že hej. Jasne. Tento diel by som asi ukončil tým, že by som našiel ovce, spravil by som si posteľ, nejaký ten ukryt. Ach bože, ale v zimnom biome nájsť ovce to bude teda peklo, fakt. Jasne, že som sa vrátil naspäť, ja som na spawne. Netrafil, hahaha. Ach bože. Jaj. Nevidím. Ale dneska by som to asi ukončil. Je to celkom krátke video, ale koľko vás tu ešte je? Ale ja zatiaľ v skrine nájdem ovce, spravím si posteľ, nájdem nejaký iný biom a potom sa uvidíme. Tak, zatiaľ čus.